Na zdraví. No, páni a dáma, na zdravíčko. Aj vy ste tu? No, ale som to dneska nečakal. Na zdravíčko. Na zdravíčko. A čo, chceli by ste si takto pripiť s nami aj vy? No, pre vás práve tu dnes na festivale Devín pripravujeme LARP na Červenom kameni. A kde? V priestoroch Lisovne. No, a kedy? 14. decembra, dobre si to zapíš. 2013. 2013? Tak. Ja som myslel, že 1313. A počkaj. Áno, máš pravdu. No, pre vás 2013, pre nás 1313, no. Dobre, máme to vyjasnené. Ale na čo sa hlavne môžete tešiť? No, povedz im. Čo, na čo? Na čo by sa tešili? Predsa na nás, ne? Na nás dvoch. A okrem toho? Tak okrem toho, no však predsa skvelé priestory, atmosféra nadupaná, LARP na hrade proste. A skvelá krčma. A krčmárky. Jej, no. A čo ešte? Čo ešte? Ňam, ham, ham. Ej, kuriatka, hostina, bože, taká, jak tu bude dneska večer za chvíľu. No, a ešte aj dobrý príbeh bude. Počúvaj. No tak ten príbeh bude velice dobrý. A kto ho tvorí, ten príbeh? No, príbeh ho tvoria naša predsa vy. A vy. Ale to nie. Serus, tak ja som tu za majstrov, všetko pre vás pripravujem, ako má byť, ale čo je hlavné, náš LARP je hlavne váš LARP. Vy tvoríte príbeh, my sa prispôsobujeme. Ako viete, naposledy prevzal moc vo Vlčích skalách Krupe, Norvéďan. Čo sa z toho vyvinie, to sa musí vyvrbiť na Červenom kameni. Aj ty o tom môžeš. Je to vo vašich rukách, presne tak. Dobre chalani, ja vám zoberiem pivo a idem dať. Tak to teda ne. Ale však nalejte mu. Pripravujeme pre vás všetky možné vychytávky, čo ste ešte nevideli, ani nepočuli. Daj do gátora. Ne, radši ne, budem svíciť. Ne, ale ešte jedna vec. K dobrému jedlu predsa patrí aj dobrá hudba. A aká bude hudba? No predsa najlepšia. No najlepšia. Také gajdy som počul pred chvíľou bola kde? No, nevím. Viac vám zatiaľ ešte nepovieme, ale ugajdujeme sa. A čo je s gajdami spoločné? No predsa dobrý tanec. Dobrý tanec. A s tancom je spojený aj dobrý alkohol. No ale už veľa vyprávame, ale ty nezabudni na to, že sa musíš registrovať. A dokedy, alebo odkedy? Registráciu spustíme od 13. septembra, čo je presne o pár dní. Alebo včera? Alebo včera, neviem. Neviem, koľka to je. A teraz 1313 alebo 2000? To je jedno, no ale hovorím hlavne, koľko to bude stáť. I aj tak, no tak stáť vás to bude následovne. Keďže priestory sú drahé a my... Je to hrad. Je to hrad, presne tak. Takže registračný poplatok bude pre tých, čo sa zaregistrujete v septembri, 20 €. Každý mesiac stupne cena o 5 €, čiže v októbri to bude 25 € a v decembri už pre tých opozdilcov a posledných to bude 30 €. No a prečo to je takto? Je to kvôli tomu, že keby nás bolo málo, tak sa ten LARP strašne predraží. Takže ak nás bude menej ako 50 1. novembra, tak LARP sa nezruší, ale presunie sa do plného mesca vo farských pivniciach v Častej. No, aspoň tej krčme spravíme kšeft. No. Dobre. Zase predsa Majerovci už na kšeft myslia, no? Ale víno nám stojí v pivniciach, ale také nič sa nestane, lebo vy sa už od 13. septembra budete registrovať. Ja už to vidím, 14. septembra bude 65 ľudí zaregistrovaných. No len aby nebolo všetkých 100. Jaj? Ale podľa mňa aj bude, lebo sme dobrí. Lebo sme pekní. A aj to. Dobre, ale všetko dôležité, to čo sme tu povyprávali a ešte vás sa dozviete na týchto linkoch. Dole si otvor YouTube, tam máš ten popis. Príručka pre hráčov, tam je taký popis videa. No tam na to klikneš, ten hyperlink to klikneš, to sa tam rovno otvorí stránku. Otvoríš alebo čo? Áno, tam takto klikneš z myšu a... Otvára sa okno do hystérie. Presne tak, no. A čo viac k tomu povedať? Tak asi tak jednu vec, takú najdôležitejšiu v kráľovstve vína. No, tak na zdraví. Na zdraví. Vidíme sa 14. decembra. Skvelé. Jak oči. Dobre, pripravte sa psychicky, fyzicky. A sexuálne? Áno, jednoznačne sexuálne sa pripravte. Je to zapaté? Je to zapäté. Je to zapaté. Sme synchro. Čakaj. Takže po štvrté tuším.
Ideme na to. OK, môžete, pripravte sa, svetlo máme. Štrngnutie, akcia. A na zdraví.